Pacienta posunte na okraj lôžka, otočte na zdravú stranu. Opatrne manipulujte s nestabilným ramenným kĺbom na postihnutej strane. Polohovacou pomôckou vypodložte chrbát a priestor medzi kolenami. Je veľmi príjemné vypodložiť aj oblasť brucha pre pocit stability a bezpečia. Veľký dôraz sa kladie na polohu postihnutej hornej končatiny. Snažte sa ju dať do roviny s telom, nasmerovať von z ramenného kĺbu tak, aby ruka bola v oblasti očí. Je potrebné dávať pozor, aby polohovacie pomôcky neobmedzili dýchacie cesty. Pacient sa musí cítiť v novej polohe príjemne. Ak to tak nie je, modifikujte ju podľa návrhov pacienta, ale držte sa odborných odporúčaní.